tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, odbila 12. hodina, chráň každý tu Hospodina, aj keď sme tak o rok starší, nech nás to vôbec neplaší. Toto dneska po dedine spievam, až šťastlivý nový rok vyšňujem vám. Nech na jar škovránok spieva oráčovi peknú pieseň na poli. V lete o rok tento zimný čas, aby som vám mohol toto všetko vyšúvať zase. Vo vašich príbytkách je šťastie a pokoje, to vám praje sváko vojske je. Odbila 12. hodina, nový rok sa začína. Praje folklórna skupina Hájiček z Hrenovca.